Život je plný najrôznejších stretnutí a u nás sa stretáva chuť na kvalitu s poctivou prácou. Talk show so Šarkanom ti prinášajú potraviny Jeme. Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Počúvate Fan Rádio, nedeľnú talk show. Už v tejto chvíli sedí oproti mne v štúdiu zaruškovaný môj dnešný host, plastický chirurg Lukáš Šimko. Lukáš, ahoj, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja som si ťa zavolal práve kvôli tomu, že nie len teda toto je obdobie plastických chirurgií, keďže je zima a vôbec všeobecne tie plánované operácie sa dokážu tak lepšie hojiť a asi je to tak lepšie ako v lete, ako si mi povedal, ale vôbec, aby sme trošku tak detabuizovali tú plastickú chirurgiu, lebo každý si predstavuje, že bol na plastike, to znamená, že má nové, jak sa to povie? Poprsie. Tak dobre, to by som ja tak vedel povedať. Alebo prípadne niečo na tvári sa tam robilo, ale to je veľmi široký odbor. Ale začnem, keďže som hodil takýto dlhý úvod, takou otázkou, že kedy vlastne vznikol tvoj odbor, plastická chirurgia? Plastická chirurgia je veľmi už stará špecializácia, ktorá sa ale tak nepomenovávala. Už vlastne to bolo zhruba 600 rokov pred Kristom, čiže veľmi dávno v Indii. Počkaj, už vtedy sa robili... Nie, okay. Vtedy sa ešte s prsiami nič nerobilo. Tam išlo skôr o to, že v Indii bol trest za napríklad krádež, že sa odsekával nos, alebo špička nosa, aby ten človek bol poznačený doživotne a bol na prvý pohľad jasné, že je nejaký teda zlodej. No a tí ľudia to chceli vyriešiť, aby teda neboli hneď takí spoznateľní a sa vtedy začala robiť rekonštrukcia nosa. Čiže boli normálne takí, že sa nosy robili, hej? Áno, že sa robila rekonštrukcia tej špičky nosa, aby to nebolo hneď jasné, že ste zlodej. No dobré, ale tak predpokladám 6 rokov pred Kristom, že to bolo na takej úrovni, že to muselo strašne byť vidieť, nie? Nemáme k tomu úplne presne obrazovú dokumentáciu, ale určite to musela byť relatívne dosť divoká medicína. Lebo teraz, keď si predstavíš ty, keby si mal niekomu, neviem, ako by sa to dalo urobiť, že by proste mal odseknutý nos a že by si mu ho dorábal, že to by asi nebolo ani easy, ani teraz, nie? Áno, je to relatívne komplikovaná chirurgia, ale tak v dnešnej dobe je to bežná prax, ktorú teda vieme bez problémov vykonať. Robí sa to ale samozrejme už s anestézou, ktorá vtedy nebola, takže muselo to byť nesmierne bolestivé vtedy. Ja som sa pred pár mesiacmi rozprával tu so stomatologom a bavili sme sa presne o rôznych typoch anestéz, aké existovali a to boli veľmi kuriózne veci, že ako sa teda tí ľudia omamovali, aby teda necítili tú bolesť pri tom všetkom. No a teda, takže India? Áno, to bolo veľmi dávno, ale potom bolo tak dlho nič a vlastne až také v nejakom 18. storočí sa začal trošku profilovať taký ten náš odbor tým, že bolo veľa vojen a boli nejaké aj defekty, ktoré bolo treba kryť a vlastne tam sa v Anglicku začali riešiť tieto problémy, ale taká reálne založenie odboru plastickej chirurgie je zhruba až 1950, čiže tam to bolo už také, že sa to oddelilo od úrazových chirurgov a už to boli skôr ľudia, ktorí sa teda špecializovali na nejakú tú rekonštrukciu ľudského tela. No a tá rekonštrukcia tela môže byť za účelom funkcie a estetiky, hej? Čiže tam sú také dva smery? Áno, dá sa to plus minus tak rozdeliť. Treba si uvedomiť, že sú nejaké úrazy, ktoré zanechajú teda nejaký problém. Napríklad, keď je nejaká autonehoda, tak môže dojsť k tomu, že máte nejaký defekt, povedzme ošúchané o tú cestu a máte nejaký defekt predkolenia alebo niekde inde na tele a ten defekt treba zakryť, tak to potom my zvykneme riešiť. Alebo môže byť, čo asi najčastejšie sa stáva, že máme nejaký tumor na tele, väčšinou to bývajú kožné tumory, nejaký bazaliom alebo maligný melanom, to tak možno poznajú ľudia. A to sú teda také tie kožné, že sa idem dať pozrieť ku kožnému a on mi pozrie, že znamienka. Áno. A teda, že ak sa zistí, že toto teda musí ísť von, tak to je... Presne, to sú tie kožné tumory. Sú teda rôzne typy tých kožných tumorov a niektoré sú zhubné, niektoré sú nezhubné. A keď ich treba vybrať, tak vždy po nich vznikne teda nejaký defekt, alebo teda povedané diera, ktorú treba nejakým spôsobom zakryť. A toto rieši teraz v momentálnej dobe plastická chirurgia ako jednu časť. OK, a je toho viacej ako v minulosti? Lebo tak asi predtým sa to neriešilo, nie? Lebo ľudia v minulosti, si pamätám, kopec ľudí malo kopec rôznych útvarov po rukách, po krkoch a po tvárach, ale teraz sa to odstraňuje, ale či
Je to len z estetického hľadiska, alebo naozaj aj ten vplyv prostredia, možno, že aj to slnečné žiarenie a vôbec, že sa ľudia viacej vystavujú? Jedna vec je samozrejme to vystavovanie sa slnku, ale podľa mňa druhá vec je, že aj trošku ľudia sa sami seba viac vnímajú a sledujú a tým pádom aj sa skôr objavia nejaké tieto problémy a jak si hovoril, tak ako neriešili ľudia veľa vecí v minulosti, ale teraz ozaj našťastie väčšina ľudí sa trošku viac sebe venuje a potom tomu prikladá aj nejakú dôležitosť a prídu teda, aby sa to vyriešilo. Tie tumory treba vyrezať, aby proste sa nerozširovali, aby nerobili potom nejaké problémy. Napríklad ten maligný melanom môže viesť až ku smrti, takže tam treba dávať ozaj pozor. Čiže odporúčaš ty, že naozaj treba raz za nejak sezónu 2 zbehnúť, sa si dať pozrieť také znamienka, ktoré dajme tomu, a možno teraz je ten čas, lebo v lete človek vlastne chce byť vonku pri vode a keď si to dám vyrezať niekde pred letom, tak potom pár týždňov si to musím nejak chrániť a teraz akože zima je celkom také dobré obdobie. Nie? Áno, v zime je najlepšie riešiť vlastne všetku nejakú chirurgiu, alebo keď sa potíme, tak ten pot ako taký je samozrejme veľmi nepríjemný na hojenie rany, lebo on je slaný a to na hojenie rán nevplýva dobre. Prisypame sol do rany. Vidíš, teraz to mi to dalo zmysel, že prečo sa to hovorí. To je jak napríklad, keď ste pri mori a máte niekde nejaký škrabanec, tak všetci dobre vedia, že sa to strašne dlho hojí, aj keď chodíte do vody, tak sa to nechce hojiť, lebo proste tá vlhkosť nerobí dobre pri tom hojení. OK, čiže to, vlastne teraz je takéto obdobie, čiže najlepšie. Odporúčaš naozaj, že z tej tvojej praxe, že keďže to asi si už vyrezal zo pár tých tumorov, že už si ich vedel veľa, množstvo si ich vyrezal, že to je asi najlepšie raz za čas ísť za svojím nejakým doktorom, ktorý ťa pošle po kožnému a ten teda rozhodne. Videl som to tak, že vlastne keď som bol na takej kontrole, že oni majú na to taký dermatoskop, kuker je to volám. Ale dôležité je podľa mňa hlavne aj sám seba sledovať. Vždy tam je nejaký vývoj tých znamienok, alebo teda, že niečo nové vznikne, tak tie sú vždy zaujímavé. Také, čo máme 100 rokov na tele, tak väčšinou tie nezvyknú robiť problémy, ale také... Keď máš 100 rokov, už ti to je... Už je to no, ale také, ktoré nové vzniknú, alebo proste niečo sa začne meniť, tak tie treba si dať pozrieť. A po tej kontrole a už sa teda ide s tým niečo robiť, tak treba toho človeka uspať alebo nejak lokálne to umrtvovať? Strašne to závisí, v akom štádiu to chytíme. Bohužiaľ, hlavne teda nejakí starí ľudia, ktorí povedzme nemajú až takú starostlivosť alebo si ich príbuzní až tak nevšímajú, tak tí občas vedia tie tumory vypestovať až do takých veľkostí, že potrebujú povedzme celkovú anestézu, aby sme to vedeli vyrezať a dostatočne nejakou lalokovou plastikou zakryť. Ale väčšina, keď je to takto povedzme mladší ľudia, tak by tie tumory mali byť v takej veľkosti, že sa to dá aj v lokálnej anestéze vybrať a zakryť, zašiť. Predstavujem si to správne, že sa to ako keby obreže, vznikne tam taký väčší citrónik, zoberie sa to von a to len ako keby zošije dokopy a vznikne tam nejaká jazvička, ale tá jazvička môže byť presne nejaká nepríjemná na nejakom mieste a vtedy nastupuješ ty, že dajte to sem a idem to nejak... Nie? Nie, to bolo správne, že teda to obrežeme a zošijeme, ale väčšinou to už robíme my. Aha, okay. My už robíme excíziu toho tumoru, čiže my si ho vyrežeme a my to zašijeme. To, že dojde niekto s defektom, to je skôr zriedkavejšie, že niekde povedzme to vyreže niekto a nevie to zašiť alebo má nejaký problém a pošle to potom, to je veľmi zriedkavé. OK, čiže už to robia asi ľudia, ktorí áno, že už robiť. Proste keď dojde ten pacient sa väčšinou ukázať ešte s tým tumorom, jak ho má, tak ho my potom riešime vlastne od začiatku do konca. OK, dobre, tak to sme pri takejto... Dali sme si jednu disciplínu, ale tých disciplín bude asi viacej. Mňa zaujímalo to pre tým vysielaním, ako si mi spomínala tú mikrochirurgiu, respektíve plastiku ruky a tam si na mňa vysypal zo pár takých tiež zahraničných výrazov. Tak poďme postupne, že naozaj ten človek ako taký, ten human being je iný od tých zvierat práve tým, že dokáže fantasticky manuálne pracovať, že je zručný, doslova od slova ruka, že má všetky také tie... Pre nás je tá opozícia dôležitá, sa to volá. To je to, že ten palec je oproti tým zvyšným prstom. To vlastne ostatné zvieratá nemajú a tým pádom oni s tým úchopom majú oveľa väčší problém. Takže to je dôležité, aby sme mali úchopovú funkciu, je ten palec proti tým ostatným prstom. No a teda tým pádom aj, ale vôbec vieš, že máme takúto, že nejaký hodinár, alebo nejaký maliar, alebo chirurg, vieš, alebo muzikant a vôbec, čo dokážeme s tými prstami robiť, ale potom aj možno aj tie hrubšie práce a že vieme medzi tým prepínať. Takže tá
ruke asi strašne veľmi verzatilná. Tak. A teda, že máme tie ruky veľmi potrebné a oni sa tak nejakým spôsobom ľúbia kaziť a to je taká tá disciplína, ktorej sa venuješ. A čo tam sú také najčastejšie veci? Tá disciplína sa volá teda chirurgia ruky a zaoberá sa buď teda elektívnymi, čiže plánovanými zákrokmi, alebo teda nejakými úrazovými, čiže keď napríklad dojde k nejakému porezaniu, že si niekto poreže šlachy, prereže si nervy, náhodou si možno niečo aj amputuje. Tým, že tuto máme relatívne veľa industrie, tak ľudia pracujú pri nejakých strojoch, čiže často dochádza bohužiaľ k úrazom rúk a tam potom riešime samozrejme tieto úrazy akútne. Čiže dojde niekto na centrálny príjem s odrezaným prstom. Vtedy sa rozprávame už o mikrochirurgii, lebo vtedy sa snažíme vlastne prišiť tú amputovanú časť a to sa robí pod mikroskopom, čiže je to už mikrochirurgia. A aká je teda nejaká úspešnosť tohto, lebo sú také rôzne mýty, že človek si odfajčí prst, musí nájsť hlad, hodiť ho do ľadu a utekať, lebo do pár hodín sa to ešte dá a potom nie, že... Je to presne tak. Fakt? Je to presne tak, treba to hodiť najlepšie do suchého sáčku a ten sáčok hodiť do ľadu, alebo do ľadu s vodou, aby zase nezmrzol ten prst, to tiež nechceme. Okay. Alebo teda tá časť amputovaná. A vždy je to závislé aj od toho spôsobu úrazu. Keď napríklad je to nejaký cirkulár, ktorý má tie zuby a vytrhá tie tkanivá, tak to sa oveľa ťažšie replantuje, čiže našíva, ako keď povedzme si niekto odsekne sekerou nejakú časť tej ruky. Okay. Keď je to čistý sek, tak sa nám oveľa ľahšie pracuje a oveľa lepšie je to celý. Čiže keď si človek rozhodne, že idem si amputovať prst, tak prosím ostrou vás sekerou. Ostrou a ideálne aj čistou, hej, takže predtým si ju dobre vyčistíte, aby ste si tam niečo nezaniesli. No a je tam ešte nejaký ďalší faktor, ktorý je dôležitý pri záchrane? Samozrejme, máme tam to časové okno, v ktorom by sme to mali stihnúť túto replantáciu urobiť, čiže keď sa jedná o nejaký prst, tak máme zhruba 6 hodín, ale to neznamená, že kým vy dojdete do nemocnice, ale to treba dojsť do nemocnice, treba urobiť predoperačné vyšetrenia, prichystať pacienta a vlastne tých 6 hodín by malo byť do toho momentu, kedy zase začne tá krv prúdiť do toho prsta, čiže my musíme ešte našiť tie artérie a to chce všetko svoj čas. Čiže akože toto nie je celkom sranda, akože dobre, že prišiť tak, aby tam existoval, to sa dá, hej. Áno, a potom ešte je funkcia dôležitá. Aby bola tá funkcia a to je na to už potom... Lebo na tej ruke my neriešime veľmi tú estetickú časť tej ruky, ako vyzerá. To napríklad v Japonsku majú strašne dôležité, oni tam riešia, že každý kúsok tej ruky by mal byť zachovaný, lebo to majú proste tak tradične, ale u nás skôr riešime to, aby tá ruka bola plne funkčná, aby sme mali nejaký ten ohyb prstov, aby proste tie prsty mali akú takú funkciu. A to je vždy zložité, lebo tam dojde častokrát k zrastom a proste tie prsty sa nechcú hýbať a treba ďalšie operácie, aby sme uvoľňovali tie šlachy. A teraz viem, že taká otázka, že to nie je, že nedá sa to priemerne povedať, ale koľko potom trvá takáto operácia, že príši, dajme tomu jeden prst, lebo to mi príde, že OK, je to maličká vec, že obšiť by si to vedel obštopkať. 10 minút, hej, ale presne, aby tam tie napojenia sedeli, aby to fungovalo. Treba rátať také asi 4 hodinky. Čiže tak na jeden prst. Aha, to sa ešte tak vie stať, že človek si... Áno, môže sa stať, že všetky 4 a to je potom, nepríjemné. To je potom lepšie, keď si už cez dlaň poreže, lebo to potom sú väčšie cievy a to ide rýchlejšie. Fakt? Akože vlastne, že ten prst je tým, že taký tenučký, že toľko vecí tam asi... A musíš spraviť všetky 4. Keď si to cez dlaň, tak vlastne tam nie je toľko vetvení tých ciev a ešte môžeš väčšie pošiť a to ide rýchlejšie. Tak to je také praktické, že okienko, že teraz pred obedom, ak niekde varíte, tak už keď tak cez dlaň, hej. Ale veď toto som tak rozmýšľal, že 2 už máš a že ty vole ešte 2, že presne tak. A tento mu na nič, že to je taký, na čo proste si tam dá aj tak s tým, že moc nerobí. Ten nám je len taký. Najhoršie sú napríklad také amputácie, že špičky prstov, tie sa bohužiaľ nedajú zreplantovať, takže to je problém, lebo tam sú tie cievy príliš malé na to, aby sme s tým reálne niečo vedeli spraviť. Čiže tam je to už len ako estetika, že budeš ho mať, ale budeš asi mať necitlivejší prst? Ani to nie. To sa urobí potom tzv. Egalizácia, čiže sa zamputuje, aby pekne bol ukončený. Ten prst ostane kratší. Aha, fuj. Ja nie, že fuj, ale vieš čo myslím, že keď sa o tom teraz rozprávame. Dobre, a ešte keď sme pri tom práve, že či teda existujú aj nejaké akoby, že protézy, že teda že odrezal, ale nenašiel som, ale bez odniesol. A teraz, že ty
otvoríš takú škatulku a tak poďte si vybrať. Ešte to bohužiaľ tak nefunguje. Skôr vieme urobiť ako estetickú takzvanú epitézu, čiže tá nahrádza ten vizuálny vzhľad tej ruky, ale ako funkčnosť samotnú nahradiť ruky je veľmi, veľmi zložité. Poďme také nejaké cudzie pojmy, ktoré som si tu poznačil na papierik, že sa budem na ne pýtať. Karpálny tunel, to sme už akože mnohí počuli. Čo to vlastne je, že kde máme ten tunel? Tu sa dostávame vlastne do tej chirurgie ruky, ktorá je tá elektívna, čiže plánovaná časť. Okay. Bo doteraz sme sa len o tej úrazovej neplánovanej bavili. Človek si neplánuje asi odseknúť ruku. Presne, ale v tejto elektívnej častokrát teda riešime útlaky nervov. Čiže napríklad, ako si spomenul, ten karpálny tunel je také možno už všeobecne známe. A to je trpnutie hlavne teda prvých 3 prstov, čiže palec, ukazovák a prostredník, občas trošku aj prsteník môže trpnúť. Ľudí to hlavne ráno budí v noci nad ránom a vypadávajú im predmety, nevedia si zapnúť gombík. Čiže to je také typické ochorenie, ktoré v poslednej dobe sa výrazne zvýšila incidencia, čiže početnosť tých pacientov a podľa mňa to je hlavne kvôli osvete, že ľudia vedia, bo už pomaly každý vie, čo je karpálny tunel, tak hneď začnú riešiť, či nemám karpálny tunel. Takže tých máme strašne veľa. A čo sa vlastne deje? To sa chcem opýtať, že prečo to vzniká? Tam sa deje vlastne to, že máme v tom karpálnom tuneli, čo je na zápesti z dlaňovej strany, na ruke taký tunel, taký priestor uzavretý, ktorom idú šlachy, ohýbače prstov a plus tade ide ten nerv. A keď sa stane napríklad, že tie šlachy opuchnú z akéhokoľvek dôvodu, to môže byť, že ste zaťažili viac tú ruku a tie šlachy opuchli, alebo ste zmenili prácu, že ste robili administratívnu a zrazu robíte v nejakej fabrike, tak sa môže stať, že tie šlachy opuchnú a hneď dojde k tomu útlaku nervu a začnú vám trpnúť prsty. Môže sa to stať aj v tehotenstve, kde dochádza tiež k edémom tela a tým pádom aj tie šlachy môžu opuchnúť a to ale býva také dočasné. A teda taká spojitosť medzi tým a tým, že človek teraz je stále na mobile, že má tú ruku v takom jednom úvodzovkách tvare a krčí, respektíve pracuje s myšou. To tam je nejak dokázané, alebo že sa... S karpálnym tunelom to nemá súvisť, tam skôr nám môžu vzniknúť tzv. Skákavé prsty. Skákavé prsty? Skákavé prsty, to znamená, že sa nám zasekávajú prsty pri ohybe do dlane a potom nejdú ľahko vystrieť. Buď ich môžeme vystrieť iba tak, že pomôžeme si druhou rukou, alebo vlastnou silou len silno potiahneme a oni tak ako keby lupnú. Aha. Čiže lúpavý alebo skákavý prst. Čiže skákavý prst je vyloženie taká tá vecička posledných 20-30 rokov? Nie, to nie je len z mobilov, ale teda ten mobil napríklad hlavne na palci je, keď píšeme všetci palcami, tak na tých palcoch to výrazne sa zvýšila tá incidencia, čiže častejšie to je. Čiže ty aj tak odporúčaš, že... Striedať prsty, že sem tam píšte ukazovákom a tak. Dobre, tak vidíte, zase sme sa niečo naučili. A čo sa týka teda tej myši, lebo to je pre ľudí, ktorí 8 hodín sedia za počítačom, veľakrát problém, že... Áno, tam základ je nerobiť stále s jednou myškou. Úplne najlepšie je, keď okamžite začnete pociťovať akýkoľvek problém, tak zmente myšku, dajte si nejakú vertikálnu, alebo si trošku zmente polohu. Každý vieme, že keď máme takú robotu, tak sa tomu nevyhneme, ale treba meniť polohy a to je základ, čo vám vie najlepšie pomôcť. Čiže takisto ako pri sedení veľakrát ľudí, že stolička síce je veľká vec, ale viac ako stolička je to, že meniť polohy a meniť, že nebyť stále v jednej polohe ani na tej najlepšej stoličke na svete, že takisto aj pre tú ruku to platí. Hej? Áno, stále menenie poloh je najlepšie vlastne, čo môžete pre nejakú prevenciu. A poďme ešte na takéto tretie dipujtrénová kontraktúra. Áno, to je to, čo si mi tu strčil pod mikrofón. Takže to mám, dobre, no to vidíš aspoň niečo. Dipujtrénová kontraktúra je vlastne dedičné ochorenie, to od vikingov sa to dedí, takže máš nejakú vikingskú krv. To som ja, to som celý ja. A dedí sa to, xkrát je to tak, že obskočmo, že to preskočí nejakú generáciu, čiže nemusíš mať rodičov, ktorí to mali, a môžeš mať starých rodičov, ktorí to mali. A je to také sťahovanie prstov do dlane a nemá to nič spoločné so šlachami. Je to taká dlaňová výstelka, ktorá vyzerá asi ukážem na mikrofón. Áno, tak. Ktorá vyzerá asi tak, jak keď odblaňuješ mäso. Keď máš tú blanu na mese, tak takisto vyzerá tá blana v tej dlani, len ona vie zhrubnúť a tým zhrubnutím potom ti ťahá tie prsty do toho ohnutia. A nič nevieš proti tomu urobiť, len že to niekedy vyoperujeme, keď ti to bude vadiť. Prešli sme si ruky, nejaké kožné tumory, poďme na nejakú inú disciplínu. Potom samozrejme ešte riešime napríklad rekonštrukciu prsníkov. Keď majú ženy rakovinu prsníka, tak buď sa robí nejaká parciálna mastektómia alebo kompletná mastektómia, čiže sa odstraňujú tie prsia iba čiastočne alebo kompletne.
Môžu sa odstraňovať aj s kožou alebo bez kože, že sa ponechá koža a že len pod kožou sa vlastne odstráni tá žľaza. No a my potom riešime rekonštrukciu týchto prs, keďže pre ženy podľa mňa majú tie prsia strašne dôležitý význam pre svoje sebavedomie a preto sa snažíme to rekonštruovať do takého stavu, aké ich mali pred operáciou. Čiže toto je taká ďalšia kapitola v plastickej chirurgii a tam je veľmi veľa možností, ako môžeme riešiť tieto problémy a jedna teda sú nejaké silikónové implantáty a druhá možnosť sú nejaké lalokové plastiky. To znamená, že sa zoberie tkanivo z inakade na tele, väčšinou buď z brucha alebo z chrbta, sa to prenesie na ten hrudník a tam sa vytvorí taký nový prsník. No, keďže si plastický chirurg k tejto téme a k tejto časti tela sa určite vrátime aj v takom nejakom väčšom rozsahu, ale ešte... Každý si myslí, že nerobíme nič iné. Ale že keď si už hovoril o tom odstraňovaní alebo to prenášaní nejakej kože z časti tela, ktorá možno nie je taká viditeľná alebo čosi, tam potom čo nastane? Že tam zoberiem, neviem, zo zadku alebo z chrbta a tam dám čo? Áno, väčšinou musíme brať také množstvo tej kože, ktorú vieme potom následne priamo zošiť napríklad. Okay. Alebo použiť kožný transplantát, ktorý zoberieme z inokade z tela a tým sa prekrie ten defekt. Pri tých prsníkoch napríklad, keď berieme to tkanivo z brucha, tak to musia byť kandidátky, ktoré majú trošku kožný nadbytok na tom bruchu, ktoré by tak či onak mohli podstúpiť napríklad tzv. Abdominoplastiku, čiže... Abdominoplastiku. Plastiku brucha. No, ja už som si prestal zapisovať, lebo toľko vecí si povedal. Čiže plastika brucha, že chceme zmenšiť brucho, tak... Áno, tak využijeme to tkanivo, zoberieme to z toho brucha. Už keď sme vám zobrali, nechcete, že niekde to prišiť, hej? Tak, a prišijeme to na ten prsník. Čiže tá pani má potom efekt 2 v 1. Príde o brucho, to znamená, že bude mať krajšiu kontúru brucha a ešte sa teda aj ten prsník zrekonštruuje. Dobre, a teda bavili sme sa tiež medzi pesničkami aj o popáleninách, takže to by som chcel, aby odznelo, že to hovoríš, že to je veľmi taká, že ošemetná záležitosť, že tá lebo koža je teda najväčší orgán a že keď je niekto popálený, že to je teda veľký, to je horšie ako to odrezať si prsty. Áno, na popáleniny máme normálne separátne oddelenie, ktoré sa nezaoberá ničím iným, iba popáleninami a teda krytím takých defektov. A nemusí to byť len popálenie ako niečím horúcim, môže to byť kľudne aj omrzlina, môže to byť aj elektrický prúd, čiže tam je viacero dôvodov, prečo tam môžete skončiť na tom oddelení, ale skoro vždy ide o to, že máte nejaký kožný defekt. Ten kožný defekt teda vznikne tou popáleninou a tie popáleniny majú rôzne stupne a podľa toho aj, že akú plochu tela ste si popálili, tak sa môže stať, že sa z vás stane ako intenzívny pacient, že ste normálne uspatí a proste sa skôr rieši ten rozvrat, váš metabolický rozvrat, ako tie popáleniny samotné, aby teda ten človek vôbec prežil tú situáciu a tam potom treba riešiť v sekundárnom nejakom sedení krytie týchto defektov, tých popálenín a to sa rieši potom kožnými transplantátmi napríklad. Tak v prípade nejakého orgánu pečenia alebo neviem, obličky, dokonca srdca, je teda možná transplantácia od nejakého darcu. Ako je to s kožou? Dočasne sa dá použiť tzv. Xenotransplantát, čiže to je napríklad koža z ošípaných. To som sa chcel opýtať, čiže je to pravda, lebo to sa tiež tak, že sa používa že koža z prasaťa, ale to je dočasné. Áno, je to dočasné. Málo komu sa to prihojí. OK. Čiže je to len naozaj, že aby sa prikryla tá plocha? Áno, aby nedochádzalo k strate tekutín a aby vlastne to podkožie sa prichystalo na to, že tam dáme tú vlastnú kožu. Keratinocyty, čiže tie naše kožné bunky sa dajú aj množiť, čiže my máme tkanivovú banku, do ktorej sa môže spraviť odber tých buniek a oni ich vedia množiť, čiže postupne tam rastú tie bunky, len to trvá svoj čas. Čiže potom môžeme použiť aj takúto akože vyrastenú v labáku kožu na krytie defektov, ale zatiaľ to nie je ešte v takom štádiu, že by sme vedeli povedzme za týždeň vypestovať celú plochu. Ale toto je krásny odbor, ja si myslím, že tej vedeckej medicíny, že toto je úplne úžasné, že ak sa na tomto pracuje, lebo kopec ľudí naozaj má nejaký úraz, kde tá koža jednoducho je zdefektovaná, neviem, čo sa pekne vyjadril, ale vieš, čo myslím. A naozaj aj pri tých popáleninách to nie je žiadna sranda, že sa vlastne dá vypestovať jeho vlastná
vlastná koža, že nebude to od niekoho cudzieho, alebo teda, že nebude to z toho prasiatka? Nedá sa cudzia koža použiť zatiaľ. Jedine od identickej dvojičky môžete prípadne si... Tak nie každý má identickú dvojičku. Tak. A potom ešte, keď aj máš dvojičku, tak tá nie vždycky chce súhlasiť, že čo by si mi dala tak akože 10x15 cm potrebujem. Tak je to komplikované. Dobre, a teda to sme prešli všetko také tie funkčné rekonštrukcie. Alebo máme ešte akú disciplínu, ktorú som tak opomenul z hľadiska tej funkčnej plastickej chirurgie? Potom ešte sa možno venujeme trošku vrodeným chybám detí, čiže sú to nejaké ráštepy, alebo keď sú nejaké vrodené chyby rúk, tak to sú tiež disciplíny, ktorým sa na Slovensku plastická chirurgia venuje. A samozrejme s lepšou prenatálnou diagnostikou, čiže diagnostika pred pôrodmi, je našťastie týchto defektov čím ďalej, tým menej a menej, ale samozrejme vždy sa stane, že sú nejaké zrastené pršteky alebo nadbytočný prst, alebo chýba nejaký prst. A takisto aj s tými ráštepmi, že môže dojsť k ráštepu pére, podnebia, a to samozrejme rieši u nás tiež plastická chirurgia. Tak a ideme na tú druhú časť, tú veľkú, a to je, že estetická plastická chirurgia. A keby si mal povedať, že čo asi riešite najviac v rámci estetickej chirurgie alebo plastickej chirurgie? Na začiatku by som povedal, každý doktor, ktorý začne v odbore plastickej chirurgie, tak najprv sa venuje tým všetkým témam, ktoré sme teraz prebrali, čiže nejaká tá rekonštrukcia, naučí sa povedzme aj tú chirurgiu ruky, nejaké tie základné princípy, a postupne sa samozrejme dostáva aj do toho pola tej estetickej plastickej chirurgie, čo je vlastne to, čo si každý myslí, že iba to robíme, ale väčšinou je to tak, že až po nejakých rokoch sa človek dostáva do tejto sféry, kde riešime ozaj aj len tú estetiku toho tela. A zhruba by som povedal, že po atestácii, čo je po 5 rokoch, odkedy začne človek robiť, tak to je taký čas, kedy sa začnú tí plastickí chirurgovia viacej venovať aj tej estetickej plastickej chirurgii. Ak máte za hostia v nedelej talk show plastického chirurga, tak môžete robiť, čo chcete, ale nakoniec aj tak sa musíte opýtať aj na túto časť, takže ako je to teda s tou augmentáciou poprsia, že aká je tam tá história, že kedy to tak ženy začali robiť. Augmentácia je zväčšenie, ale treba povedať čoho, čiže napríklad tá augmentácia prs, začalo sa už na prelome storočí 19. 20. riešiť, že sa vstrekovalo do prs rôzne látky, či už parafín, alebo nejaký konský kolagén, ale vždy s tým boli parafín veľký... je kuriózny, musím, že nesmiete s tým chodiť do tepla, hej, len takých menej vykúrených priestoroch, hej, lebo že vošiel si zo zimy donútra, keď tam bolo pri krbe zrazu, že čo je moja, čo sa deje, vieš, že hej, si jaká rozteklá, no. Takže s tým boli stále len nejaké problémy a vlastne reálne nejaká tá augmentácia prsníkov začala fungovať, až keď sa vymysleli silikónové implantáty, čo bolo v roku 1960 zhruba. Tam bol taký plastický chirurg v 50. rokoch, Ivo Pitangi, on je z Brazílie a on vlastne ako keby založil plastickú chirurgiu z tej estetickej časti. On napríklad zaviedol, ako sa robí abdominoplastika, čiže tá brušná plastika. A on bol taký zakladateľ aj týchto estetických operácií v plastike. A následne potom došlo samozrejme k vývoju tých silikónových implantátov a stále sú lepšie a lepšie. Kedysi podľa mňa je taký mýtus, ďalší mýtus, že implantáty bolo treba meniť po nejakých rokoch. Ako gumy na aute, že proste to je jazdené. Tak... Áno. To v dnešnej dobe našťastie už tie implantáty majú takú kvalitu, že plus minus hovoríme, že treba ich vymeniť, ak dojde k nejakému problému, že niečo sa začne diať, niečo sa začne meniť, tak vtedy to treba kontrolovať a prípadne vymeniť. Ale inak je to už teraz ako keby lifetime, hej, že ak sa to dobre urobí. Áno, tak by to mohlo vydržať doživotne. Samozrejme, veľa žien potom si zvykne na nejaký ten estetický pohľad na seba a keď starneme, tak samozrejme dochádza k zmenám, gravitácia ťahá. Tak potom Newton proste zaklope na dvere. Nevymyslíme nič, tak dojdu potom skôr z toho estetického hľadiska, že zase si to chcú dať upraviť, aby sa dostali na to, kde skôr boli. Premiestniť ako že... Áno, tam, aby sme to dali zase tam, kam to patrí. Mám takéto fotky, pozrite sa spred 10 rokov úplne inde. No a teda spomínal si mi aj takú vec, opäť, jak my si tu hráme
máme v tom rádiu, že z tvojho pohľadu dobrá plastická chirurgia je taká, ktorú potom, a to je jedno, že či to je ruky, alebo teda tých prst, že aj tvár hlavne, že ako keby to ani nebolo vidno, že sa niečo stalo. Ja každému, kto mi povie, že videl som niekoho, išiel okolo, mala také strašné pery, však to je hrozné, čo vy robíte. No to je presne pacientka, ktorú by som ja povedzme nikdy neurobil tak, lebo ja som zastanca toho, že tá plastická chirurgia, alebo teda aj takáto estetická korekcia má byť taká, že si to plus minus nikto nemá všimnúť. Samozrejme, keď si spravíme fotku pred a po, tak ten rozdiel by mal byť jasný, ale niekto, kto vás povedzme nepozná, tak by nemal povedať, že Ježiš, ty si mal niečo urobené. Čiže aj tá augmentácia tých prst, čiže zväčšenie prst by malo byť také, že to korešponduje so zvyškom tela. Takisto, keď sa pery urobia, tak proste musia určitým spôsobom ladiť do tej tváre, aby to sedelo, aby to nebolo, že na prvý pohľad je jasné, že dobre, máš tým nejakú možnosť do tohto, lebo práve väčšina teda ľudí, čo vidíme na okolí, tak to je akože nie že pes na oko, niekedy to je, že melón na oko a to je že zvláštne, že či tým aj tak vie, že milá pani a ste si istá, alebo že či do toho môže zasahovať? Jasné. Našťastie strašne veľa žien dá na toho doktora. Aspoň teda ja mám takú skúsenosť, že keď brzdím, tak väčšinou je to zaakceptované. To, že či už potom idú k inému, to už ťažko ovplyvníme, ale aspoň viem, že som to proste urobil tak, ako som ja s tým spokojný a proste nevypustím niekoho, ktorý by bol trošku znetvorený, ako keby robil zlú reklamu tej plastickej chirurgii. No a samozrejme, že by to bola aj taká tvoja vizitka. Rozprávali sme sa o tom, že ľudia, ktorí keby sa odhodlávajú na nejakú takú tú estetickú plastickú operáciu, obyčajne prídu znova a znova, že je to niečo ako tetovačka, že na tou prvou tak trošku rozmýšľaš a potom už si dáš jedno a už chceš viacej? Je to určite aj trošku taká, nie je závislosť, ale skôr si človek na seba zvykne tak, ako vyzerá a už sa nevníma tak, že je iný. Aha. A tlačí to potom ešte ďalej a ďalej, ale na to podľa mňa sme my, plastickí chirurgovia, ktorí by sme mali vedieť tú hranicu určitým spôsobom stanoviť a povedať tým pacientkám, že stačí, alebo počkajme, nech to vyprchá, môžeme zase začať niečo, aby sme ich neznetvorili. No, neznetvorili, lebo tak akože, čo je schované niekde pod nejakými šatami, to sa ešte dá, ale väčšinou to, čo je tak viditeľné, sú tie tváre a práve tiež sme tu mali zo pár takých debát aj o tom, že ako fungujú tie svaly na tvári, že sú to svaly a že oni potrebujú nejakým spôsobom pracovať a že keď sa to len tam vysteli nejakým betónom, teda kyselinou, tak oni vlastne atrofujú. Takže keď je toho moc, tak potom to stále častejšie. Tam kyselina ani až tak nevplýva na tie svaly, tam sa jedná o botulinum toxín, čiže to je vlastne botox, čo všetci poznáme a ten ovplyvňuje aktivitu svalov a vie vlastne nám zredukovať aktivitu svalov na tvári. Ale takisto sa dá aplikovať na taký spôsob, aby tie svaly mali zachovanú takú funkciu, čiže nejaká tá mimika aby stále ostala, ale aby napríklad nevytvárali hlboké vrásky. Čiže ja sa napríklad budem vedieť normálne ďalej mračiť, aj dvíhať obočie, ale nebude to až tak, že mi to bude robiť tie vrásky, ktoré mi to robilo predtým. Čiže tam tiež treba veľmi dobre vedieť stanoviť tú hranicu, že koľko, ako často a nepreháňať to, lebo xkrát tí pacienti radi, hovorí sa tomu, že doktor shopping, že idú k jednému, potom o mesiac k druhému, o mesiac k tretiemu a tým pádom ten doktor nemá žiadnu kontinuitu, nevie si sledovať tých pacientov, čiže... A teraz, keď si to povedal, že doktor, že ja som vždy mal pocit, že predsa to len nejaká cudzia dosť, teda keď ideš po tom celom, čo všetko to je a ako to funguje s tým telom, že mal by to robiť asi teda fakt, že doktor, ale mám pocit, že dnes je to taká, že u kozmetičky, pomaly u nechtárky, že ešte tu opichni a že je to lacnejšie ako nejaké kliniky, že ako potom sa vy na to pozeráte, teda nemyslím z hľadiska konkurencie, ale z hľadiska toho, že tam sa môže všeličo udiať, že? Áno, bohužiaľ v dobe internetu si vie každý objednať pomaly čokoľvek. Tým pádom tá dostupnosť týchto výplňových látok, pomaly aj botoxu, je taká, že sa vie k tomu dostať takmer kdokoľvek a bohužiaľ, musím povedať, sa do toho ozaj púšťajú aj ľudia, ktorí nemajú dostatočné vzdelanie, čo sa anatómie týka, aj čo sa týka potom už školenia k tým jednotlivým produktom a potom nám chodia x-krát komplikácie, či už infekcie, alebo sú to napríklad také hrčkovaté pery alebo hrčkovaté líca
rôzne abscesy, čo potom musíme riešiť my, lebo už potom ten dotyčný dojde k doktorovi, lebo už zistil, že teda treba to riešiť radšej u doktora tieto veci. Svojho času bola taká normálne, taká televízna show, sa to volalo doslova, že pokazené plastické operácie, to bolo z Ameriky a tam si čumel na to, ale vieš, že tam bolo srandovné, že už tí doktori vyzerali takí Keni, akože vieš, taká úplne, že taký nejaký android a teda čo k ním chodilo, tak to už boli naozaj také, že mimozemšťania rôzne vyzerajúci. Však kolegov poznám a na kongresoch sme sa videli párkrát a samozrejme tam, že aby to bolo zaujímavé. Títo televízni stars sú chodia normálne na tie kongresy, hej? Áno, jasné. Hej. A oni samozrejme vždy povedia, že to sú vyslovene extrémne vybratí, vykastovaní a ľudia, aby tá show bola zaujímavá. A vždy sa nájde samozrejme nejaká extrémnosť, čo sa dá odprezentovať a tí ľudia sa radi aj ukážu samozrejme, lebo väčšinou sú to také osobnosti. Hovorili sme o tom, že na kongresoch sa stretávate z celého sveta, teda plastickí chirurgovia a že pomerne sú tie kongresy často. Je to asi celkom dynamické odvetvie. Veľmi dynamické. Kongresy sú vlastne pomaly, by som povedal, na mesačnej báze kdekoľvek na svete, ale samozrejme potom sú také každý rok také väčšie, ktoré sú pravidelne a plus minus by som povedal, že tak v takom cykle každých 2 rokov sa tam dozvie človek niečo ozaj radikálne iné ako predtým. No a teraz sa tu bavíme a jak sa človek rozpráva, tak vždy má nejaký taký obraz, takú bublinu v hlave a ako by sme sa bavili iba o ženách, ale v posledných 10 minútach, ale ako to je s chlapmi? Že teda, že či aj chlapi chodia na rôzne... Čím ďalej, tým viac. Hej? Určite, tam sa stratila taká bariéra, ktorá bola kedysi podľa mňa. Dobre, a teraz čím, tak sa teda nebavíme o tej funkčnej, ale o nejakej takej tej estetickej veci, že čo teraz fíči u mužov? Väčšinou je to nejaký anti-aging, čiže chcú zastaviť starnutie, aby povedzme nevyzerali príliš prísno, čiže riešime nejaké vrásky, alebo dojdu aj napríklad, že majú hyperhydrózu, čiže majú nadmerné hyperhydróza. Okay. Nadmerné potenie napríklad, že sa príliš potia pod pazuchami, tak aj to sa dá riešiť napríklad botulinum toxínom, že sa zastaví to potenie. OK, a čo to je prirodzené? To je veľmi je to ako fajn. Ako prirodzené je potiť sa, Je to prirodzené, ale niekto má až také hyper je, že čiže to je také nadmerné potenie, že ozaj niekto sa potí, aj sedí len normálne v chladnej miestnosti, aj spotený. Okay. Takže vieme tomuto pomôcť, aby nemal ten diskomfort, že hneď má, povedzme... Keď to človek tým neprechádza, tak nevie si nejak predstaviť, že to môže byť naozaj taký vážny diskomfort. Dobre, a prepáč, ja som to slovo si zapísal a teraz neviem ho nájsť, lebo hlaslov som si už teraz nezapísal, že dokonca, že muži si dávajú... Gynekomastia. Ako? Že majú gynekomastiu, to si myslím. No, to mi prosím ťa povedz, lebo to bolo pre mňa celkom taká nová informácia. Gynekomastia je, že muži majú prsia s tým, že xkrát je to povedzme takí, ktorí veľa cvičili a sa hovorí, že sypali a prípadne používali nejaké hormonálne preparáty a potom prestanú, tak dojde k tomu, že vlastne si vytvoria ako keby také mužské prsia, no a tie potom treba odstrániť, aby to teda nevyzeralo smiešne. Vyzerajú, že majú prsia, hej? Áno, že majú prsia, ale môže to je jedna vec, samozrejme toto cvičenie a s tým, ale druhá kategória je potom, že ozaj niekto má predispozíciu na to a väčšinou to teda je nepríjemné, veľmi psychologicky pre tých chalanov, že majú prsia, takže to riešime, aby teda nevytrčali z masy. OK. Tam sa urobí redukcia, zmenšia sa tie prsia, aby to vyzeralo normálne, jak chlapské prsia. Aké percento teda tých zákazníkov, alebo teda už zase zákazníčok, že to opačne, že chcú redukovať? No to je tiež veľmi pekná, by som povedal, kategória pacientov alebo pacientiek, lebo väčšinou oni dojdú aj s takým želaním, že majú bolesti chrbta, že sú tam ozaj nejaké zdravotné problémy podložené a preto je aj dobre, povedzme, spraviť to zmenšenie tých prsníkov. A druhá vec je, že môžu ich mať napríklad len ovisnuté, že sú nižšie, ako by chceli mať a vtedy sa neurobí, že redukcia, že zmenšenie, ale vtedy sa urobí iba také, že nadvihnutie, čiže mastopexia. Raz som kdesi čítal, teda dokonca neviem, či som tam nevidel taký krátky dokument, že nie len teda umelé prsia, ale robia sa aj umelé zadky a to už
ide aj sem k nám do Európy? Áno, on to z Brazílie došiel ten trend a myslím si, že Kim Kardashianka to tak začala ako keby viac propagovať, tá veľkosť toho zadku, že je taký moderný momentálne, takže implantáty do zadku tiež začínajú, ale každý sa z plastických chirurgov tomu trochu chce vyhnúť, lebo keď sa dávajú implantáty do prsníkov, tak na prsiach sa nesedí, čiže tie implantáty väčšinou nie. Čiže tie prsia väčšinou nie sú vystavené takému tomu tlaku vlastnej váhy, kdežto na tých zadkových implantátoch skoro každý sedí celý deň pomaly, takže tie implantáty sú vystavené non-stop tlaku celého tela. Dochádza tam často k rizikám, či už nejaká dislokácia, že sú vytlačené tie implantáty do bokov, alebo proste nejaký iný problém tam vznikne, čiže tie implantáty sa nie veľmi... že zadok máš na stehne, vieš, proste, lebo si včera veľa sedel. Tak. A skôr sa používa tzv. Lipografting, čiže použitie vlastného tuku, že sa odseje liposukciou niekde na tele ten tuk a potom sa spracuje a vloží sa do toho zadku a s tým sa vytvaruje ten zadok. Prepáč, to im pripomenul ten parafín, vieš, že ten vlastný parafín, taký ten tuk, čo obaluje a čo hreje, takže ten sa používa ďalej. Ešte k takému tomu úvodzovkách pre niekoho ideálu, lebo tak akože sú ženy, ktoré pochváli, že taký ten tatkovské brúško je fajn, takže je to ale niektorí teda ľudia strašne si fičia v tom, aby mali nejaké ploché brucho, alebo naozaj, že keď to vymodelované telo, tak liposukcia je teda tiež jedných z takých tých bežných zákrokov? Liposukcia je nástroj na to, aby sme vymodelovali telo, ale veľa ľudí napríklad si myslí, že je to na chudnutie. Že mám nejakú nadvahu a zbavím sa aj liposukciou. No to tak vôbec nefunguje. Tá liposukcia je skôr na to, aby sme vydefinovali už nejaké partie, ktoré povedzme sa nevieš ani za svet ich zbaviť. Že už cvičíš 3-krát týždenne, máš dietu a stále ti proste niekde ostáva nejaký nadbytok tuku, tak na to je tá liposukcia vhodná, aby sme vlastne dotvarovali to, čoho sa nevieš zbaviť. Či je to sukcia, to, že čo je povysávaš? Áno, povysávaš tuk, ktorý je pod kožou. OK. A čo s ním potom? Vyhodí sa. Hej, čiže len tak, lebo si hovoril, že niekedy sa to presúva do iných častí tela. To je druhá možnosť, kde sa môže použiť ten lipografting, kde vlastne využijeme ten tuk niekde. Nechcete to niekam, a keď to tu už máme to 2 kilaka, že čo by sme vám tak akože zväčšili, hej? Napríklad do tých prst sa to dá dať. Ja som si tu poznačil ešte takú poznámočku, že korekcia viečok, ale teda nie z estetickej stránky, ale že naozaj môže niekto kvôli viečkam, že zle vidieť, je to možné? Áno, je tam určite takzvaný limitovaný vizus a to je s tým, že napríklad obočie a celkové viečko je spadnuté, sa tomu hovorí, že ptóza a potom vlastne musíme riešiť to, aby tie viečka neprevísali cez to oko a tam sa urobia dve veci. Dá sa zodvihnúť teda obočie, čiže tzv. Brow lift a dá sa urobiť potom horné viečka, čiže blefaroplastika, ktorá sa teda robí aj normálne esteticky, keď niekomu tam vadí ten nadbytok kože. Ale v tomto prípade je to normálne zdravotná indikácia na to, aby teda dobre videl, lebo môže mať taký problém, že ja keď si doma skúsite prižmúriť oči, tak má taký pohľad, keď teda má tú ptózu. Rozmýšľam, či Aziati tak horšie vidia, alebo že či to proste... Aziati to nemajú. Tá ptóza je vlastne až vtedy, keď sa rovno pozeráme do zrkadla a viečko prekrýva časť čiernej zreničky, tak vtedy až. Tedy to treba riešiť. Tak. Ja pozerám na hodiny v našom štúdiu a opäť sme to vyčerpali a celkom nám to šlo, že fantasticky sa s tebou o všeličom možnom rozprávať. Lukáš, tak ďakujem ti za tvoj čas a teda asi teraz utekáš naspäť a máte v podstate takéto obdobie, kedy najviac pracujete, ako si povedal, že tá jeseň a zima je v rámci toho hojenia tých rán rôznych asi to najlepšie obdobie. Takže nech sa ti darí, nech máš šikovné ruky, že nech teda prišívaš tie prsty a robíš všetko, čo treba. Mojím dnešným hosťom v nedeľnej talk show bol doktor Lukáš Šimko. Ďakujem veľmi za pozvanie, bol príjemný rozhovor a dúfam, že sa vidíme v budúcnosti. Nedeľná talk show so Šarkanom. Talk show so Šarkanom v premiére každú nedeľu od 10. do 12. vo Fan Rádiu.